Vedeli ste o tom, že existujú vône, ktoré desia? Niektoré pachy vyvolávajú strach ešte skôr, než ich pochopíme. Čuch má priamy prístup do mozgového centra emócií. Obchádza racionálne myslenie a vyvoláva okamžitú reakciu. Zápach pliesne, zatuchnutého vzduchu alebo starého kovu môže vyvolať paniku. Mozog tieto pachy spája s nebezpečenstvom. Volá sa to evolučný mechanizmus prežitia. Staré budovy pôsobia desivo aj vďaka týmto vôňam. Nie kvôli tomu, čo vidíme, ale kvôli tomu, čo cítime a ako náš mozog to interpretuje. Čuch reaguje rýchlejšie ako zrak alebo sluch. Mozog je týmito vôňami okamžite oklamaný. Cíti hrozbu, ktorá nie je prítomná. Výsledkom je intenzívny pocit strachu. Niektorí ľudia v takomto prostredí pociťujú úzkosť až paniku. Tento efekt je takmer zaručený v starých alebo opustených priestoroch.